Jedného dňa sa Eduard rozhodol, že sa pôjde prejsť po svojej ríši. Cestou stretol žirafu, ktorá jedla listy z vysokého stromu. Eduard sa zastavil a povedal: Hej, ty dlhá, čo tam robíš? Tie listy vyzerajú dobre. Daj mi nejaké, chcem ich tiež ochutnať. Dobrý deň, pán kráľ. Tie listy sú naozaj dobré, ale nie je ich veľa. Rada sa rozdelím, ale mali by ste povedať prosím. Eduard sa zasmial a povedal: Prečo by som ti mal hovoriť prosím? Ty si len žirafa, ja som lev, kráľ zvierat. Ja si môžem vziať, čo chcem a kedy chcem a nemusím sa nikoho o nič prosiť. Ja nikdy neprosím.